inú ligu, iné výhry každý deň, iné bonusy, inú cestu víťaza. Proste všetko iné ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. A kto ti silu dá, aj dušu zapredá, kto za tebou je a do konca bojuje. Rodina, priateľstvo, vynikajúca atmosféra, srdciar Robko, krásne góly, správny rozhodca a vyrovnaný futbal. Toto boli veci, ktoré sme na sobotnom zápase zažili. A že teda všade je výborne, to je fakt. Ale v Prosieku je ešte o maličký kúsok lepšie. Prosiek je dedinka v okrese Liptovský Mikuláš. Obec sa nachádza medzi Prosieckým potokom a Sielnicou. Prosieku žije len niečo málo cez 200 obyvateľov. Futbalový stánok je situovaný v naozaj nádhernej prírode kúsok od Prosieckej doliny. Futbal má v dedine naozaj silné postavenie a aj napriek nízkemu počtu obyvateľov to tu robia s veľkým zápalom a oduševnením. Nemáme žiadnych cudzích hráčov, vlastne všetko, čo si vychováme, hej, tak hrá potom v tom mužstve. Je to tu také rodinné. V sobotu sa tu odohral posledný zápas tejto sezóny a tak tomu museli zodpovedať aj prípravy. Fajnový, Diviny. Divinový, hej. Román, poď predvieť svoj guláš. Prosiek dnes na svojom ihrisku privíta hráčov Hrboltovej, ktorí už majú postup do vyššej ligy jasný. Domáci, ktorí sa nachádzajú v strede tabuľky, si na nich ale celkom veria, lebo... Na jeseň sme im jediný zobrali body, tak prečo nie teraz? Znova. To je tzv. Janošikovský tím. My bohatým bereme a chudobným rozdávame. To znamená, že väčšinou porážame tých, čo sú pred nami v prvej sedmičke a prehrávame nad tými, čo sú poslední. Takže, ale dneska sú tu prví, takže mali by sme to ukázať, že sme správni Janošikovci. Hrboltová má ale naozaj nebezpečný tím. 8 kusov vojakov a 2 policajti, čiže je to taký silovo-zložkový tím. No ale Prosiek má zase iný unikát. Tak čože to máte? 147,5-kilového brankára v Európe. Asi jediného. Ideme ešte za pánom rozhodcom, ktorý už s inou ligou skúsenosti má. A to konkrétne z minulého roka. Som v kúteku duše vravel, čo ak mi dajú GoPro kameru. Vyšlo to, cítil som sa dobre. V sobotu s nami ochotne spolupracoval znova. Ja mám veľkú hlavu, pozor, obrovskú. Pred úvodným hvízdom vedenie klubu Prosiek zagratulovalo hráčom Hrboltovej k postupu a zápas sa môže začať. Dovolili sme si pre vás aspoň malé občerstvenie, aby ste mali aké jontové nápoje po zápase. Takže ešte raz gratulujem. Páni, posledný zápas. Aby nám to chutilo, aby to šlo. Veľa šťastia. Zápas 7. ligy oblastného Liptovského futbalového zväzu sa od začiatku niesol v priateľskej atmosfére. Hrboltová mala postup jasný. Chlapci z Prosieka im však tento zápas neplánovali len tak darovať. Hrboltová však potvrdzovala svoje tabuľkové postavenie a vyvíjala stále väčší tlak. Všetko v 7. minúte zúročil Patrik Huntoš a otvoril skóre zápasu. Prosiek Hrboltová 0-1. Inú ligu ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. Po góle sa hra sústredila v strede ihriska a na ďalšie šance sa čakalo dlhšie. A keď už aj nejaká tá šanca prišla, zakončenie vyzeralo asi takto. A takto to vyzeralo v sobotnom zápase s faulami. Ale hra. Tu by ste nevraživosť hľadali márne. Nič bol faulíček, pohode, nič. Dobre, chalani, tak to má byť. Futbal v prvom polčase by sme nemohli nazvať úplne okulahodiacim. I keď chlapci behali do úmoru z jednej strany ihriska na druhú, k šanciam na ďalší gól to malo veľmi ďaleko. A tak prišiel čas trochu ich vyburcovať. Robko, s ktorým sa o chvíľu zoznámite, sa rozhodol vziať to do vlastných rúk. Úplne dobrý.
to ide byť bubon? Musíme sa vynájsť. Obrana na oboch stranách fungovala naozaj na výbornú. Akékoľvek pokusy boli hneď zneškodnené. A čo nezachránila obrana, zachránil pozorný brankár. Keďže v sobotu sa teploty šplhali ku vysokým číslam, prišla na rad pauza. Po pauze sa toho v štýle hry veľa nezmenilo. Chlapci mali len o trochu viac energie napríklad na takéto šúchačky alebo bloky. Už to vyzeralo, že zápas naberie trochu spádu, keď sa Hrboltovčania dostali pred domácu bránu. Obrana však bola proti. Prosiečania sa okamžite dostali do brejku. No čo nasledovalo? Opäť nepriestrelná obrana. Pomerne dobrý futbalík. Zatiaľ je to dobré. Dobre hrajú, čisto hrajú. Pekne. Rozhodcovia zatiaľ sú v pohode. Dobrý. Zatiaľ je to fair play. Čo hovoríte na prvý polčas? No nič, radšej. Prečo? Radšej do zvárečky kúkať. Prichádza rohový kop. Dobre, poďme ďalej. Pár minút pred koncom prvého polčasu prišla naozaj pekná akcia, kedy domáci Vratko Dobák mohol vyrovnať stav zápasu. Chýbalo však trošku šťastíčka. A aby sa nepovedalo, že sme na priateľskom zápase, tak prišiel ešte taký malý faulík. Po samuráčku rozpravení, faulík bol. Jožko, dobre, zahráme štandardku a koniec, dobre? Poď tu. Štandardka nič, sudí píska polčas. Chalani, počúvate ma, či ide? Haló, Vysio na hrod, Fero pod hrod, Domino, nastupera. No, hlavy hore, pozbudíme sa, hecneme sa, prestriedáme trošku, občerstvíme tie sily a ideme na to. No tak čo, aký je zatiaľ futbal? Parádny, parádny. Áno, parádne, takto kľud, pokoj, popíja sa pivečko, ľudia sú spokojní. Tak je paráda. Tuto pán ako vidí prvý polčas? Jaký bol zápas zatiaľ? Nulový. Nulový? A však jeden gól padol. No ale ja som prišiel len pre sivočku. Ja, takže vy ste nevideli gól? Nič. To treba to takto všetko pripravovať dlhodobo? Ideme spolu nacvičovať? Tak ja neviem, tak môžeme. Čo mám robiť? Kristýka, daj rytmus. Nie, ty daj rytmus. Ja mám daj no, rytmus. No jasné, daj rytmus. Daj prvá. Kamaške, ty si na každom zápase, ale, všade, na ale celo nikde Slovensku. Som ešte nezažila, aby som búchala paličkou o kukana do budovy. Tak ale pozri, všetko je raz poprvé. Ale musíš aj kričať. Neboj sa, to bude. Počúvaj, ten druhý polčas to bude niečo 101, lebo zatiaľ to stálo za prd. No, vyzerá to tak, že ten druhý polčas bude naozaj oproti tomu prvému 101. Ja to už viem, ale poďte sa na to pozrieť aj vy. Úvodné minúty druhého polčasu ukázali, čo potrebovali domáci k tomu, aby začali byť aktívnejší. No preca, Robka. A ak ste si doteraz mysleli, že na chorál potrebujete byť v skupine, tak ste na veľkom omyle. A kto ti silu dá, aj dušu zapredá, kto za tebou je a dokonca bojuje. Pro všetké žihadlá podajú supera a my pri sebe silno a verne. Prosiek! Ale očividne toto povzbudzovanie naozaj zaberá, pretože šancí domácich stále pribúdalo. Aj, toto malo byť v sieti. Škoda jej. Hrboltovej sa nedarilo dostať sa ani za polovicu ihriska. Tlak domácich stále narastal. A narastala aj túžba po väčšom fanklube. Poďme, prosím! Ľudia, kričte, pozbudujte, nespite! Neste v kostole! Na futbale! Poďme! Nemám hlas, doneste mi mastivo. Počkaj, čo chceš pivo? Sám som na to. Ale chceš pivo? Daj mi ostru.
V druhom polčase sme boli svedkami aj takýchto pekných fintičiek a vyzeralo to, že domácich chlapcov na ihrisku proste niekto vymenil. Bolo otázkou času, kedy sa im túto snahu podarí premeniť na gól. A stalo sa. V 61. minúte skóroval Ondrej Fašánok. Prosiek Hrboltová, 1-1. K životu sa po dlhšej dobe prebrali aj Hrboltovčania. A opäť prichádza čas na občerstvenie. Krátko po pauze prichádza aj tretí gól zápasu z kopačky hráča Hrboltovej. V 76. minúte skóroval Peter Bystiak. Prosiek Hrboltová 1-2. Prosiek sa však ani po tomto gole nevzdával. A nevzdával to ani Robko. Ten išiel také bomby, že mu nestačili ani nástroje. Čo sa stalo? Potrebujem nové paličky. Má strady vás. Boj, z tohto budem mať svali ako Rambo. Ku koncu zápasu to začínalo byť pre hráčov v tomto počasí naozaj náročné a prišli aj krče. Ktoré obi dve? Daj jednu. Teraz uvoľni na chvíľu. Stále ťaha. A na rovné nohy, nezohyňaj nohy teraz. Kráčať. Inú ligu ti prináša Betrik. Stav na víťazstvo. Napätie stúpalo a domáci chceli vyrovnať za každú cenu. Ako to už býva zvykom, tie najsilnejšie emócie prichádzajú v posledných minútach. Bolo potrebné naozaj svojich poriadne podporiť a toto si uvedomoval aj Robko, ktorý konečne nebol sám. Len tam bohužiaľ vznikol taký menší problém so synchronizáciou. Výborne, Šimon, poď ešte, vráť sa. Ja sa ti prispôsobím, ideš prvý. No, to sa neprispôsobím. A v 90. minúte prišla obrovská radosť domácich. Vratko Dobák dorovnáva stav zápasu na 2-2. Tiki-taka, tiki-tak! Tiki-taka, tiki-tak! Miňovi sme zdvihli tlak! Miňovi sme zdvihli tlak! Našťastie to skončilo tak, ako malo, nerozhodne. A takto sme to aj očakávali. U nás sa takéto výsledky neočakávajú väčšinou. Chceme vyhrať, ale tak na posledný zápas a na to, že to je už vlastne všetko isté, tak je to vlastne dobré. Povedal by som, že ako sa klub stará, tak to potom aj vyzerá, takže dneska vynikajúce výkon a sme vďační, za aký klub hráme, za akých fanúšikov tu máme a aká sme dobrá partia. Hrali sme s najlepším manšaftom, ktorému gratulujem k víťazstvu v tejto šiestej triede. Tak podľa mňa, keby som ten druhý polčas nezačal povzbudzovať, tak neviem. Neviem, či to vyťahneme na tú remisku. Vážia si to chlapci? Ale áno. Dobrý sú k tebe? Ale áno. On je kľúč nášho týmu, on keď pozbudzuje, tak hneď sa lepšie hrá. Dneska vytiahol nový bubon, ani neviem odkiaľ, ale hej, Robko, to je naše srdce, bez neho to nejde, takže tak. Počet písknutí do píšťalky bol minimálny naozaj, ale to svedčí o tom, že mužstva sú rozumovo veľmi dobre vybavené, hrali fotbal a rozhodca, keď do toho nezasahuje, tak tí hráči si to uvedomia a naozaj nebolo čo riešiť vážne. Ja si myslím, že remíza je zaslúžená pre oba mužstva. Typická iná liga. Center síce nie je veľmi vydarený, ale lopta nakoniec skončila aj tak v sieti. Takto to máme radi. Nedokonalé akcie v dokonalej lige. No, a sme doma. Keď si rozbil bubon, tak ti pomôže aj kuka nádoba. Ale s týmto nástrojom
Idete asi na iné štadióny ako, ja neviem, Slovan či Liverpool. Určite nepustili. U nás takýchto fanúšikov proste vítame. Si viac než žiadaný. Asi najväčší kandidát na fanúšika roka. O tom som presvedčený. Držím ti palce. A vieš čo? Aj Vikingov by si potešil. Inú ligu, iné výhry každý deň, iné bonusy, inú cestu víťaza. Proste všetko iné ti prináša Betring. Stav na víťazstvo.